Ahoj, dnes by som vám ráda porozprávala príbeh o dôležitosti milovať blížneho. Náš príbeh sa začína v malej dedinke pri Košiciach. Žije tam malý chlapec Janko, ktorý dnes urobí niečo krásne. Žil raz v malej dedinke malý chlapec Janko. Janko bol známy svojou láskavosťou a láskou ku všetkým v dedine. Vždy vítal ľudí s vrúcnym úsmevom a pomáhal každému, kto to potreboval. Jedného slnečného dňa sa Janko hral na svojom dvore, keď si všimol, že vedľa sa sťahuje nová rodina. Vyzerali inak ako všetci ostatní v dedine a Jankova zvedavosť ho naplno využila. Rozhodol sa ísť a predstaviť sa. Noví susedia, manželia Patelovi a ich dcéra Ajíša sa práve prisťahovali do dediny z ďalekej krajiny. Cítili sa trochu stratení a nikoho v okolí nepoznali. Keď sa k nim Janko priblížil, pozdravil ich priateľským: Ahoj, ja som Janko. Vitajte v našej dedine. Ak budete niekedy s niečím potrebovať pomoc, dajte mi vedieť. Pán Patel sa usmial a potriasol Jankovu rukou. Uľavilo sa mu, keď videl takého srdečného a ústretového suseda. Ajíša, ktorá bola spočiatku hanblivá, si čoskoro našla priateľa v Janku. Ukázal ju po dedine, predstavil ju svojim priateľom a dokonca sa podelil o svoje hračky. Ako sa dni menili na týždne, Patelovi sa vďaka Jankovej láskavosti cítili vo svojej novej dedine stále viac ako doma. Čoskoro si uvedomili, že to nebol len Janko, kto bol priateľský. Objala ich celá dedina a získali nových úžasných priateľov. Jankového jednoduchý akt privítania Patelovcov s láskou a láskavosťou mal dominový efekt na celú komunitu. Ľudia v dedine začali chápať dôležitosť lásky k blížnym bez ohľadu na ich odlišnosti. Dedina rozkvitla na miesto vrúcnosti a prijatia, kde sa o seba všetci starali. Naučili sa, že nie sú dôležité rozdiely, ale láska a láskavosť, ktoré spájajú ľudí. A tak sa lekcia miluj blížneho svojho stala hlavnou zásadou pre dedinu, a to vďaka malému chlapcovi Jankovi, ktorý všetkým ukázal, že trocha lásky a láskavosti môže znamenať veľký rozdiel vo svete.